Tieto postavy sú vymyslené a všetko, čo robia, je na piču. Podobnosť jednej z postav s Haberom je čisto náhodná. Do piči! Do piči! Do piči. A čo robíte? Tá kokot. Muka, kurva, a ty čo? Idem do archy bali čaje. Toto je 15-ky? Piči. No a čo, tam je jukebox. A čo pustíš? Do piči. Toto nové Open Mčka Zone. Do piči! Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách, prosím na všetko máš jasnú odpoveď. To je to ten, do piči, jak sa volá? Michael Jackson? Nie, to je Elvis Presley. To kokota poznám, to je Habera. Chlapci, viete čo? Vyfajčte moju gitaru. Chlapci, zahrám vám niečo. Say my name, fucking bitch, fucking bitch, fucking bitch. Say my fucking name, my name is Habera, Habera forever, Habera forever. Bitch, bitch, bitch. Stratil som hlas za tie roky do piči. Idem do piči. No do piči, to čo je? Piči. Piči, muka, ideme domov. Piči, idem sa vyhoniť. Piči.